Ako odborníčka na čínsku históriu som veľmi si cenila na čínskom národe a na celej čínskej civilizácii, že nikdy neviedli útočné vojny. Jednoducho Čína ani vo svojej filozofii nemá potrebu útočiť a dobíjať si to, čo je mimo jej územia. Proste chráni si len svoje územie. Napríklad, takže je absurdné a normálny človek nemôže veriť, že by Čína chcela vojensky ohrozovať, povedzme aj dnes, na čo by to robila. Jednoducho dnes je najväčšou, najsilnejšou veľmocou sveta. V technike je ďaleko už pred aj Ameriku a aj Japonsko predčinila, má také postavenie vo svete, že sa nemusí vojnami. Práve Japonci, ktorí na konci druhej svetovej vojny spoznali, čo je to atomová bomba, tak práve tí musia mať čo najväčší záujem o udržanie mieru, aby už nikdy atomové zbranie na tejto planéte nedostali možnosti, lebo tu už ide o prežitie celej planéty a ľudstva.